schopný držať si na úzde aj celé telo. Keď koňom dávame do úst zubadlá, aby nám boli povoľné, usmerňujeme aj celé ich telo. A hľa, aj lode, hoci sú také veľké a ženú ich prudké vetry, riadi najmenšie kormidlo, kam chce kormidelníková vôľa. Podobne aj jazyk je malý úd, ale chváli sa veľkými vecami. A hľa, aký malý oheň a akú veľkú horu zapáli. Jazyk je ohňom, svetom neprávosti medzi našimi údmi, stáva sa jazyk, poškvrňuje celé telo a rozpaľovaný peklom zapaľuje beh života. Všetku divú zver i vtákov, plázy aj morské tvory krotievajú a krotili ľudia. Ale jazyk, toto nepokojné zlo, plné smrtiaceho jedu, nikto z ľudí nevláde skrotiť. Ním dobrorečíme Pánovi a Otcovi, ním preklíname ľudí stvorených na podobu Božiu. Z tých istých úst vychádza dobrorečenie aj preklínanie. Bratia moji, to tak nemá byť. Či z prameňa tým istým otvorom vyviera sladká aj horká voda? Či figovník, bratia moji, môže rodiť olivy? Alebo vinič figy? Ani slaný prameň nevydáva sladkú vodu. Amen. To sú slová dnešného textu. Milé sestry, milí bratia, čítali sme z 3. kapitoly listu Jakubovho a v našich Bibliách to má nadpis o jazyku. Ak si doma pozriete do Biblie, do evangelického prekladu, tak ma skontrolujte, ale je tam taký nadpis o jazyku. Ale aj pri takom prvom počúvaní, tak ste si to asi aj sami uvedomili, že je tam reč o jazyku. Aký dôležitý je jazyk. Pretože jazykom môžeme vykonať veľa dobrého, ale aj veľa zlého. Možno, že niekto povie, na čo hovoriť o jazyku, veď vieme rozprávať. Ale dneska nebudeme hovoriť o slovenčine alebo gramatike, ale o tom, ako svoj jazyk, svoju reč používať správne, aby to prinášalo požehnanie a nie nesprávne, pretože jazyk môže naozaj ubližovať, ničiť a naozaj veľmi raniť iných ľudí. Čítal som o istom farárovi, ktorý mal v zbore jednu ženu, ktorá naozaj veľmi rada a veľa rozprávala. A komu zavolala, a kto ju bol ochotný počúvať, tak stále hovorila veľa rôznych klebiet a ohovárania. Raz prišla k farárovi a hovorí, že Pán ju usvedčil z toho, že svojim jazykom prináša veľa nepokoja a veľa rozbojov v zbore. Farár, keďže to neurobila prvýkrát, že za ním prišla, farár sa jej opýtal, čo s tým chce spraviť. A ona mu zbožne odpovedala, chcem to dať Pánovi na oltár. A farár jej veľmi pohotovo odpovedal, že taký veľký oltár nemáme. Ale potom vážne dodal, aby premýšľala, čo konkrétne musí zmeniť vo svojom živote, aby bola konkrétna. Viete, aj my niektoré duchovné veci chceme riešiť duchovne. Ale ono to väčšinou má praktický krok, že je potrebné niečo zmeniť vo svojom živote, niečo urobiť. Náš prečítaný text hovorí o jazyku. Jazyk môže naozaj priniesť aj požehnanie, ale aj veľa zlého. Takže samozrejme chceme premýšľať nad tým, ako používať svoj jazyk správne. Pri čítaní toho textu ste si možno všimli, že Jakub použil nejaké prirovnania.
Ale možno ste si ani neuvedomili, že tam je 6 prirovnaní, keď hovorí, že jazyk a potom prirovnanie povedal. Tak si to zopakujme. Zubadlo, kormidlo, oheň, divá zver, prameň, a už nemám, a figovník. 6. Skúsme premýšľať nad týmito prirovnaniami, pretože Biblia nikdy zbytočne nekopí slova. Každé z tých prirovnaní má svoj význam. A spojím to do takých dvojíc, aby sme si uvedomili rôzne vlastnosti a dôsledky nášho jazyka, keď ho používame správne alebo nesprávne. Takže prvé prirovnania, úzda alebo zubadlo, ktoré dávame koňom. Musel som už vysvetliť v jednom cirkevnom zbore, čo to je zubadlo. Zubadlo dávame koňom medzi zuby, tu, kde. Nebol som koň, tak nikdy neviem, ale tu. Ale vieme, zubadlo, lebo je to veľmi citlivé miesto a aj keď je kôň divý, tak ho dokážeme ovládať zubadlom. A kormidlo, každá loď má kormidlo. Tieto prvé dve prirovnania majú niečo spoločné. Sú malé v porovnaní s tým, akú veľkú loď dokáže malé kormidlo ovládať. A akého veľkého, možno divokého koňa dokáže ovládať obyčajné zubadlo, aj keď je to malý nástroj. Rovnako tak jazyk, naozaj malý nástroj, dokáže veľké veci. Pri týchto prvých dvoch prirovnaniach si všimnime, že jazykom môžeme posúvať veci dopredu. To znamená, že ak používame svoj jazyk správne, tak nás to pohne dopredu. Ono je to tak, že aj loď, aj kôň sú ovládané k tomu, aby smerovali dopredu. Rovnako tak môžeme povedať, že aj pri lodi, aj pri koňovi, to kormidlo alebo to zubadlo pôsobí vtedy, keď sú protivenstvá. Oproti lodi duje protivný vietor a vtedy kormidlo napriek protivenstvám usmerňuje loď, aby išla stále správnym smerom. Rovnako aj tak kôň, hoci je spúrny, nepokojný, ak použijeme uzdu, zubadlo, tak napriek protivenstvám chceme, aby kôň išiel požadovanou cestou. Čo sa vlastne dozvedáme o našom jazyku? Náš jazyk máme tiež používať tak, aby sme dokázali prekonávať protichodné sily, reagovať správne vtedy, keď prídu problémy a protivenstvá. Naším problémom je zvyčajne to, že keď prídu protivenstvá, nejaké ťažkosti, to ovplyvní aj náš jazyk, ale opačným smerom. Aj my reagujeme prudko, reagujeme nesprávne, ako by sme podľahli tomu tlaku, tak ty mne, tak ty si myslíš, že... A niektorí sa usmievate, že asi rozumiete, že tak reagujeme, takú máme tendenciu použiť svoj jazyk tým nesprávnym spôsobom. Ale keď svoj jazyk používame správne, malo by to priniesť požehnanie. Zapamätajme si z tejto prvej dvojice, že správne používanie jazyka pomáha veci posúvať dopredu. Logicky z toho vyplýva, že nesprávne používanie jazyka neposúva veci dopredu. Predstavte si loď, ktorej kormidlo nefunguje dobre, tak sa bude točiť do kruhu. Alebo kôň, ktorého zubadlo nedokážem a tú úzdu nedokážem správne ovládať, tak si bude robiť, čo chce. Niekedy, keď sa nás ľudia spýtajú, ako sa máš? A my sa máme tak trošku zhodnotiť, tak povieme, tak nejak sa nemením, stále sú veci rovnaké, ako si som sa zaciklil, stojím na jednom mieste, nič sa nemení. Uvedomme si, že keď tak nejak sa cítiš, že si sa zaciklil, že stojíš na jednom mieste, že nič sa nemení, že sa neposúvaš dopredu, premýšľaj nad tým, či problém nie je v tom,
ako používaš svoj jazyk. Ďalšie dve prirovnania podľa tejto 3. kapitoly. Jazyk je prirovnaný ku ohňu a k divému zvieraťu. Oheň a zviera. Tak sme čítali. A hľa, aký malý oheň, akú veľkú horu dokáže zapáliť. A potom v 7. verši. Aj všetku divú zver, vtákov, zemeplazy, morské tvory, ktoré majú ľudia a vedia ich krotiť, ale jazyk, to nepokojné zlo, plné smrtiaceho jedu, nedokážu skrotiť. Takže oheň a divé zviera. Tieto prirovnania nám hovoria veľmi, veľmi dôležitú vec. Nesprávne používanie jazyka môže ničiť, ubližovať a ničiť. Tak ako malý oheň, malá iskra môže zapáliť obrovský požiar. Niekedy to vidíme v televízii, či v Chorvátsku, Španielsku, Francúzsku, ale aj na Slovensku. Väčšinou ten požiar začne z nejakého malého ohňa, niekedy len z iskry. A prinesie zničí obrovské územie a ublíži mnohým ľuďom. Aj zviera, divé zviera, keď je možno nenápadné, ale keď je to jedovatý had, alebo nejaké jedovaté zviera a uštipne, niekedy to tak býva, že pôsobí to pomaly, veľmi pomaly. Človek ani nevie, že bol uštipnutý a zrazu smrť. Je to veľmi vážne napomenutie pre každého z nás, aby sme si uvedomili, že nesprávne používanie nášho jazyka naozaj môže ničiť, môže ublížiť. Zvyčajne sa rozprávame tí najbližší. Manželia sa rozprávajú, rodičia s deťmi, teda v rodine sa rozprávame najčastejšie. A niekedy sa ľudia aj hádajú. Sú ľudia, ktorí sa nevedia normálne rozprávať, len sa hádajú. Ja im na to vždy poviem, to nie je dobré. Pretože keď sa dvaja ľudia hádajú, tak raz vyhrá jeden, raz druhý, ne? Ale na úkor toho druhého. Ak manželia raz jeden vyhrá, raz druhý, ale ubližujú manželstvu ako takému. To znamená, uvedomme si, že nesprávne používanie jazyka ubližuje, môže ničiť. Stalo sa raz niekde v práci, jeden pracovník, niečo ho nahnevalo. Všetci o ňom vedeli, že to je kresťan, ale on sa vtedy tak nahneval, že sa nedokázal ovládnuť, vybuchol a doslova použil vulgárne nadávky. Potom sa zháčil, ospravedlnil sa kolegom, že prepáčte, neviem, kde sa to vo mne vzalo. A človek, ktorý to počul, povedal, no, bolo to v tebe. Aj my sa niekedy chceme vyviniť a povieme, ale ja som to tak nemyslel. No myslel, keďže si to povedal. Bolo to v tvojej mysli. Alebo ja neviem, kde sa to vzalo vo mne. No, bolo to v tebe, keď si to povedal. Pripomeňme si slova Pána Ježiša. Pán Ježiš povedal, že zo srdca pochádzajú naše myšlienky, teda aj naše slova. Všetko pochádza z nášho srdca. Čo máme v srdci, máme v srdci. A ak tam je hnev, nenávisť a také zloba, tak si uvedome, že potom nám je jedno, aké sú naše slova. Poznáte, ako sa povie, čo na srdci, to na jazyku. Vidíte? Hneď ste to povedali. Čo na srdci, to na jazyku. Ak je v srdci hnev, nenávisť, tak ty neovládneš to, aby si to nepovedal. Lebo to, čo je v srdci, to aj hovoríme. Takže pozor, aby naše slová neboli ako oheň, ktorý zapálí a ničí vzťahy v rodine, môže ničiť cirkevný zbor, ublížiť ako jedovaté zviera, ktoré keď neskrotíme, ktoré neovládneme, tak naozaj ublíži. Zároveň ale platí, že aj oheň a to divé zviera síce prináša skazu, ale ak ho ovládneme, ak skrotíme, ak oheň ovládneme a zviera divé skrotíme,
prinesie to požehnanie. To, čo môže byť na škodu, môže byť na požehnanie. Pretože aj oheň je dobrý sluha, ale zlý pán. To znamená, keď vieme oheň ovládnuť, tak tá energia nám môže slúžiť. A rovnako tak nejaké divé zviera je nebezpečné, ale keď ho skrotíme, je k nášmu užitku. To prinesie energiu do nášho života. Takže si uvedome, že svoj jazyk máme vedieť ovládať, aby sme neničili, ale budovali, neubližovali, ale povzbudzovali, potešovali. A posledná dvojica slov, tá tretia, prameň a strom. Božie slovo prirovnáva jazyk, že je to ako prameň a strom. Prameň vody je veľmi potrebný. Je veľmi dôležitý pre život. Bez vody nie je života. Aby sme vôbec mohli žiť, potrebujeme vodu. Prameň vody nám slúži na pitie, občerstvenie, varenie, umývanie. Proste bez vody nie je života. Rovnako tak strom je zase symbolom útechy a potešenia. V tieni stromov hľadáme občerstvenie. Siahneme po ovoci stromu, prináša nám to občerstvenie, požehnanie. Takže prameň, voda a strom môže slúžiť k požehnaniu. Ale rovnako tak voda môže priniesť skazu. Viete, keď sa skláňame ku studničke a chceme sa napiť, tak vôbec nemyslíme na sílu vody, ktorá je v tom, že môže doslova urobiť takú potopu ohromných rozmerov. Tá istá voda občerství, ale môže priniesť aj pohromu. Náš jazyk, ak je správne používaný, naozaj prináša občerstvenie. Ľudia v našej blízkosti, keď niečo rozprávame, by mali prežiť občerstvenie, požehnanie, potešenie. Ako by stáli pri strome, ktorom je tieň a ovocie toho stromu. Naozaj malo by prinášať potešenie a občerstvenie nášmu okoliu. Pri tom strome, či už je to figovník, alebo povedzme v našich podmienkach jabloň, hruška, slivka, čokoľvek. Ak ste niekedy, verím, že ste aj sadili nejaké stromy, ne? Sadil takto nejaký strom už ovocný, alebo áno, každý jeden. Ako veľmi sme zvažovali, že kde ho zasadíme, aby mal dobrú pôdu, lebo vieme, že korene sú dôležité, aby mal dobrú vlahu, hej? Aby nebol buď na páľave, alebo niekde, viete, veľmi zvažujeme, kde ten strom zasadíme, lebo vieme, že pre pevnosť a užitok stromu je dôležité, ako je zakorenený. Fungovanie toho stromu závisí od toho, ako je zakorenený. Aj prameň vody, aj strom z niečoho čerpajú. A ja pripomínam žalm číslo 1. Blahoslavený človek, ktorý je ako strom zasadený pri vodných tokoch. Požehnanie nášmu životu prináša to, ak jazyk budeme používať správne a vtedy ho budeme používať správne, keď naše korene budú hlboko zakorenené v pravde Božieho slova. Božie slovo má byť súčasťou nášho života. Ak budeme plní a plnení Božím slovom, to ovplyvní to, ako rozprávame, ako používame svoj jazyk. To sa prejaví. Rovnako tak sa prejaví to, ak nečerpáme z Božieho slova. Aj vtedy sa to žiaľ prejaví. To neviem, kde sa to vo mne vzalo. Božie slovo hovorí, že nemôže z tých istých úst vychádzať aj dobrorečenie, dobrodenie, aj preklínanie. Bratia moji, to tak nemá byť. Ale my žiaľ musíme priznať, že svoj jazyk nevieme vždy používať správne. A že náš jazyk niekedy spôsobí požehnanie, ale niekedy aj zlé.
Božie slovo o jazyku hovorí na mnohých miestach. My sme mali len krátky odsek z Jakubovho listu. A naozaj, správne používanie jazyka prináša požehnanie, nesprávne prináša zlé veci. Už malé deti učíme také základné veci, už v rodine, aj v škôlkach, učíme také, ako majú pekne rozprávať. Dôležité slova, prosím, ďakujem, prepáč, odpúšťam ti, mám ťa rád, teším sa z teba, rôzne základné veci, aby vedeli správne rozprávať. Aj my, dospeláci, by sme rovnako tak stále mali hovoriť. Niekedy, keď niekto nám povie nejaký ťažkosť, nejaký problém a my zvykneme, ale je to správne, že povieme, budem sa za teba modliť. A viete, čo to znamená? Že za toho človeka sa máš modliť. Lebo inak sú to prázdne slova. A najhoršie je, ak potom ten človek túto istú vetu použije inak, že povie tretiemu a štvrtému človeku, vieš čo, treba sa za tamtoho modliť, on má také problémy. V skutočnosti to, čo malo priniesť požehnanie, prinesie rozdelenie. Ak sa za niekoho modlíš, to ovplyvní tvoj vzťah k nemu, keď sa s ním stretneš. Ak sa za niekoho modlíš, to ovplyvní tvoj vzťah k nemu, keď sa s ním stretneš. A je dobré, že sa modlíme navzájom jedni za druhých. Takže rozprávali sme o správnom, nesprávnom používaní jazyka. Sú veľmi vážne dôsledky, keď ho používame nesprávne. Biblia to nazýva hriechom, pretože ak niečo ubližuje, ničí, nimočí, to je hriech. A to je vážna vec. Pán Ježiš zomieral aj za tento náš hriech. U neho môžeme nájsť milosť a odpustenie. Prosme ho aj v tejto chvíli o to, aby nás omilostil, aby nás očistil. Ale prosme ho zároveň o to, aby nám on pomohol ku zmene. Pretože samotné naše rozhodnutie, že tak budem si dávať pozor na jazyk, samotné naše rozhodnutie na to nestačí. Potrebujeme pomoc Pána Ježiša. On vedel, kedy má hovoriť a vedel, kedy má mlčať. Pýtajme sa ho na to, aby nás viedol, aby nám pomohol, aby sme naozaj prišli ku zmene, pretože on môže uzdraviť našu reč. Ešte si pamätáte evanjelium spred oltára? O nejakom nemocnom človeku, ktorý bol hluchý a nerozprával správne. A Pán Ježiš mu uzdravil aj uši, aj jeho reč. To znamená, on nám môže uzdraviť našu reč. Chceme byť Božím nástrojom, tak používajme Božie prostriedky. Používajme svoj jazyk správne a prinesie to požehnanie. Amen.